Volám sa Katarína, mám 47 rokov. Porozprávajte nám, aké bolo vaše detstvo? Vyrastala som v detskom domove, aj so súrodencami 6. Matka bola alkoholička, otec bol alkoholik, stále sa bili, nás bijávali. Po nocách sme chodili po vonku, vykúpenie bolo pre nás to, že nás dali do toho detského domova. A čo si najviac pamätáte z toho života v detskom domove? Čo bolo pre vás také kľúčové? Čo vám tam najviac chýbalo? Alebo a čo vám tam najviac pomáhalo? No, mali sme tam pravidelnú stravu hlavne, čiže nemusela som chodiť po susedoch vypytovať pre menších súrodencov, aby neplakali od hladu teda. A mali sme tam svoje oblečenie a teda aj tí ľudí, proste všetko to, čo sme doma nemali, mali sme tam. Okrem tej lásky, nedokázali nám dať tú lásku, keď tam bolo toľko veľa tých detí a to nám veľmi chýbalo. Matka ma bijavala a som si povedala, že nikdy v živote nebudem, prakticky nevedela som ani tú lásku rozdávať, lebo som mu nedostávala. Tak som si povedala, že nikdy v živote nebudem taká, jak moja mama. Že raz, keď budem mať deti, že sa budem snažiť ze všetkých síl im dať všetko. Že aby nikdy nepocítili, čo to je hlad, tak ako ja. Nebudem ich bijavať a nič im nebude chýbať. Ako ste sa dostali k tomu, že vychovávate teraz aj svoje vnúčatá? Dcera už keď bola dospelá, tak teda odišla, ale zobrala som mu k sebe. Ja som stále chcela, bojovala som za to, aby prestala fetovať, aby došla domov. A to vlastne bolo také polovičné vykúpenie toho, že ona zostala tehotná, vrátila sa ke mne, ja neviem, v 5 mesiacoch. Vybavila som jej deti cez sociálku, aby ich mala doma, jedno z druhým, že jej budem pomáhať. Nebrala na nich ani rodičovsky, brala len rodinné prídavky, potom začala nejakých 180 € brať ako na 3 seba a na 2 deti. Tak ja som sa zamestnala na 4 hodiny. Boli razy som chodila na obecný úrad trhať zelenky, zamietať po kosičoch a tak na všelijaké brigády som chodievala. A kupovala som im plienky, debiliny, tak boli už potom u nás. Len dcera sa potom prosím, Noska. Čo ti, Pinana? Čo ti obíja? Ľubíš? Musím tuto byť chvíľočku, dobre? Rozprávam sa s tetou, áno? No, skončilo to tak, že 20-ročná dcera sa presťahovala, my sme bývali tedy Bolerázy a dcera 20-ročná sa presťahovala do Šelpis, to je o 2 dediny ďalej, tak dcera tam začala k nej chodievať s deťmi. Nahovorili ju, že aby odo mňa odišla, lebo že ja jej všetko zakazujem, že ju nechcem púšťať von s deťmi a tak. A mala teda priateľku ešte a v horúčavách 34 stupňov bolo a ona v lete s nima chcela chodiť za tú frajerku svoju. Tak som jej teda ozaj zakazovala, že keď chceš, choď, deti nehaj doma, viem, že sa mám istotu, že vráti, tak to mohla, nafetuje sa, bude 2-3 dny si ma preč, Boh ide. Tak potom jej teda povedali, že ja jej zakazujem, že nemá sa u mňa dobre, neviem čo. Tak ona potom odišla odo mňa aj s deťmi. No. Kam? Dole? Nemôžem, musím tu hačať, lebo mám takýto drôtik a to sa mi pokazí, vieš? Dcera sa odsťahovala a potom nemala kde byť. Ja som sa tiež odsťahovala, išla som do rodinného domu do jednej izby. Bývala som tam s robotníkmi, ktorí chodili z Macedónie a tam som ich ubytovávala. A dcera tam teda nemohla byť s deťmi, keďže tam boli robotníci. A ona potom chodila od barka, raz bola u kamarátky, raz tam. Ale keby nebola odišla z toho Bolerázu, tak ja by som nemusela odtiaľ odísť. Ja som potom odišla kvôli tomu, že tam so mnou nebola. Tak sme došli o to bývanie. No a jej ich potom na základe toho, že behala, raz bola tam, raz tam na hoteli. Lepili sme to všelijako, jak sa mohlo. Platili sme jej tí hotely jedno s druhým, ale neišlo to furt, však ja mám svoje deti, takže neišlo to stále. Tak potom jej dali lehotu, že má ich, neviem, odozdať do niekoľko termíny. Dali nejak po Vianocach, neviem, či 18. januára, alebo tak, že ich má odozdať. Že keď ich neodozdá, bude stíhaná. Čo vám dávajú títo vaše nové deti? Viete čo, už mám veľké deti, keď to tak zoberete. Sofinka bude mať 12, syn bude mať 16 a majú svoje záľuby von s kamarátmi, jedno s druhým. Ja som došla z práce, niečo som uvarila a bol ten život taký nudný, už taký nudný stereotyp. A oni mi dali ako, keby mi dali, vošlo slniečko do môjho pochmúrneho života, tak to poviem, že sa mi rozjasnil ten život. Mám to síce ťažké, že mám to rozlietané ráno, ich chudátka budím o 3:45, idem ich odniesť do škôlky, do jasličiek, teda odtiaľ utekám pre Sofinku, keď je školský rok, domov, odtiaľ rýchlo do práce, ešte dobre, že mám prácu, že začíname od 7:30,
Teraz, keď máme prázdniny, tak začíname o 7 a púšťajú nás o hodinu skôr. Takže to je také dobré, že to tak stíham, no. Aký najväčší problém v súčasnosti riešite? Bývanie. To je môj najväčší problém. Vždy bol a vždy je a dúfam, že už nebude. Snáď sa niečo podarí. Mala som problém s tým, keď som mala 2 deti a o tej väčšie je teraz, že sú 4. Pracujem, na detičky beriem peniaze, zaplatím jasle, zaplatím bývanie, zostáva mi ešte moja celá výplata, ale to bývanie, tí ľudia nechcú dávať s deťmi, lebo teraz, keď to vyšlo to nové, že nemôžeme vyhodiť tých ľudí, či budú platiť, či nebudú, háďu to všetko do jedného vreca. Takže kvôli tomu asi si myslím. A s akými reakciami ľudí sa stretávate, keď si hľadáte ubytovanie? Čo vám povedia? Prečo? S deťmi nechcú, pani nechce tam deti, alebo do trojizbového chcú len 3 dospelé osoby. Väčšinu s tým, alebo možno aj s tým, že som sama s tými deťmi. Že nemám partnera a myslia si, že im to nebudem platiť, alebo ja neviem. Myslíte si, že dopredu vás ľudia súdia nejako? Odsudzujú? Myslím, že áno. Odsudzujú ma hneď, že som sama, že či to ozaj budem platiť, alebo ja neviem, či mám deti vychované, alebo či budú problémy, alebo nebudú. Ale deti sú do obeda v škole, malé v jasličkách, ja v robote, ideme po obchodoch jedno s druhým a my len niečo spravím rýchlo na večeru a už pozrú si len rozprávku a už ideme spať. Akú dlhú dobu už hľadáte ubytovanie? Bytovú otázku už veľmi veľa rokov, stále. Prakticky, z podnajmu do podnajmu. Buď predali byt, alebo ja neviem, partner robil problémy. A bola som 6 rokov aj na mestskej ubytovne. Tam som bývala 6 rokov, po 6 rokoch teda sme museli odísť, sme išli do podnajmu a potom už to začalo, že chodili sme z podnajmu do podnajmu. A teraz sme začali intenzívne, už pol roka minimálne. Obvolávame už, dokonca aj ďaleko, do Nových Zámkov sme včera volali. Chcel 800 eur za štvoricbový plus 200 energie, s tým, že chce 3000 eur na šupu položiť a ja ich nemám, aby som ich položila. Máte niekedy taký pocit, že to už nedávate, že to nezvládate? Všetok tento tlak? Každý deň. Ničoho sa nebojím iba toho, že ich zoberú. Že kvôli tomu bývaniu ja skončím na ulici, bez roboty a deti v detskom domove. Čo robíte vtedy, keď ste taká beznádejná, že sa bojíte, že vám deti zoberú, že to nezvládnete? Dusím to v sebe, poplačem si, keď ma deti nevidia, niekedy ma nachytajú, ale ináč. Snažím sa byť silná pred nimi, ale už včera som to nedala. Plakala som a malinka došla a hovorí: Kapka, prosím, neplač, ja ťa veľmi ľúbim. Potom malý dobehol: Babka, ja ťa ľúbim. Potom mi utierali aj s dcerenkou, so Sofinkou slzičky, aj mne, aj Šananka. Teda detičky došli, mi utierali a hovorili: neplač, babka. Mala mi hovorí Kapka, malý babka. No, najviac sa bojím, naozaj najviac toho, že to bývanie nenájdem a že zoberú aj moje deti, aj moje vnúčatá. A že budem bez nich. A to neviem, či by som dala. Ako veľmi ľúbite svoje deti? Veľmi. Sú môj život, moje všetko. Čo by vám teraz pomohlo? Čo by vám najviac pomohlo zmeniť život? Bývanie. Každopádne, keby som mala nejaké bývanie a viem, že tam môže byť dlhšie než rok, ako teraz som v tom projekte iba na rok, určite to bývanie, to by bolo, Ježiš, Božia ruka mi podaná. Naozaj. Ako sa vám zmení život, keď budete mať stabilné bývanie? Aj vašim deťom, aj vašim vnúčatkám. Nebudú sa musieť pozerať na to, ako sa trápim a plačem v prvom rade. Kvôli ním, že sa o nich bojím. A mohla by som kľudne už si aj pospať asi. Lebo nespávam skoro celé noci kvôli tomu. Ten strach mi nedá. Aj som skončila na tabletkách, potom som ich vysadzila. Mala som z toho strašné. No. Keby ste mohli vystihnúť jednou vetou váš život, čo ste prežili, a jednou vetou, čo by ste chceli? Určite by som chcela mať svoje bývanie, ktoré bohužiaľ nemôžem mať z nejakej strany ani z hľadiska nejakého, nakoľko na to peniaze nemám, aby som si kúpila vlastný byt, ale proste chcem len, aby som niekde už mohla bývať, ja neviem, poviem 10 rokov v kľude. V kľude, že nájdem si podnájom bývanie, kde môžem byť v kľude tých 10 rokov s tými deťmi a nemusím sa báť, čo bude
dojde nejaký deň, kedy sa mám odsťahovať, nepredĺžia mi zmluvu alebo niečo, kvôli tomu, že susedia sa sťažujú, že deti dupocú alebo kričia, aby som mala svoj kľud už konečne s tými deťmi. To bývanie nájsť v prvom rade, lebo naozaj nechcem o nich dojsť.